Martine, tak pojďme zhodnotit tu letní přípravu. Co vám to ukázalo, ty zápasy teďkom v srpnu? Tak tá príprava bola veľmi, veľmi dlhá. Tým, že sme stále nemali ideálnu zostavu, presúvanie hráčov, Smer, Třinec, Třinecká juniorka, keď začala hrať ligu. Takže zišli sme sa v takej ideálnej, alebo povedzme kompletnej zostave až minulý týždeň. A vlastne tento týždeň sme už v kore a už môžeme pracovať s tímom, ktorý pôjde priamo do ligy. Napriek tomu hráči, ktorí absolvovali celú tú prípravu s nami, odviedli kus tvrdej a poctivej práce. Úmyselne sme si naplánovali ťažkých súperov, či poľského majstra, účastníka Ligy majstrov Osviečim, či to bol Prostějov, ktorý skončil v základnej časti minulý rok tretí a bol s favoritom minimálne na semifinále, či to bola Žilina postupujúca do extraligy slovenskej, domáci zápas s partnerským klubom Třinec, ktorý má obrovskú kvalitu. Preto sme aj tie zápasy svojím spôsobom tlačili týmto smerom, aby sme boli 100% pripravení práve na ťažké zápasy, lebo aj ten los Vsetín, Prostějov, Třebíč, prvé 3 kola, to sú týmy z prvej štvorky z minulého roku. Takže nič ľahké nás nečaká. Výsledky boli len súčasťou prenosu tréningových vecí do zápasov. Veľmi dobre sa nám javili presilové hry, opäť slušne nám fungovala obrana. Myslím si, že máme na čom stavať, ale stále to musíme krok po kroku zlepšovať, byť pracovitý, pokorný, pritom veľmi sebavedomý, aby ten náš herný prejav stúpal od zápasu k zápasu a myslím si, že liga bude tento rok obrovsky vyrovnaná. Tu som presvedčený, že bude 5-6 tímov veľmi, veľmi kvalitných, veľmi silných, či už rozpočtovo, ale aj hráckých, keď majú 5 formácií, ale ja si myslím, že to bude môcť poraziť každého. Ty poslední 2 zápasy jsme hráli proti Přerovu a Prostějovu. Přišlo mi, pane trenére, že jste byl někud možná kritický k tomu týmu. Tak je to dobré, že řekněme jsme před startem ligy dostali takovou drobnou facku, možná tam ještě viděli nějaké nedostatky, než kdybychom vyhrávali všechno a bychom létali teď v oblacích, že možná tam ještě něco bylo, taková ta drobná facka před Setínem, je to pozitivní? Jak to berete? Stále tvrdím, že stále sa dá viac. Vždy sa dá urobiť viac. S Přerovom bola kritika k výkonu k prvej tretine, potom som už výhrady nemal, takže preto som bol veľmi kritický. Za prvé po hokejovej stránke slabo, po určitej taktickej stránke ešte slabšie a s nastavením a sústredením sa do zápasu sme tam ani neboli. Preto som bol veľmi kritický. Druhá, tretia tretina vlastne rozhodla o celom zápase a tam sme ukázali už tú našu tvár, keď budeme hrať to, čo máme podľa herného plánu a budeme zase efektívni v presilových hrách, čo sa nám celé príprave darilo, tak môžeme mať svoju vysokú kvalitu, pretože ten hráčsky potenciál v tej kabíne je obrovský. Čo sa týka Prostějova, výborný zápas, hlavne prvá a tretia tretina z našej strany, tam som bol spokojný napriek tomu, že sme prehrávali. No zase výpadok druhej tretine, odišli sme z toho, čo sme chceli hrať. Proste kvalitné mužstvo, kvalitní hráči okamžite potrestali naše chyby, ale opäť sme sa vrátili do zápasu. Takže len mi to ukazuje to, že pokiaľ my budeme sa sústrediť 60 minút a budeme hrať to, čo my vieme a čo sme schopní hrať, tak budeme veľmi nepríjemní pre každého súpera, ale opakujem, nesmieme vypadávať z roli, nesmieme vypadávať v zápase nie že na tretinu, aj na 5 minút. Už částečně Martine naznačil, ten los je velmi těžký, začínáme ve Vsetíně, ale možná na druhou stranu si sami říkáte, že lépe takový těžký soupeř, těžký průběžský kámen, než dostat doma nějakého snadnějšího soupeře, alespoň vás otestuje pořádný soupeře, vítěz loňské Maxa ligy, tak jak vy to vnímáte? Ja si nemyslím, že slabší, silnejší to budú. Každý jeden zápas začína 0-0 a každý jeden zápas bude veľmi náročný. Či hráte doma, či hráte vonku, ja to proste nerozlišujem. Pre mňa je to super, ktorého chcem poraziť. Poznáme ich hernú kvalitu, poznáme ich hráčsky potenciál. Približne v priebehu chvíle tí tréneri už vedia, čo ten super hrá, na čo sa najviac sústredí, kde môže byť jeho slabina.
nechcel by som dávať do role, že máme slabších a silnejších súperov. Každý súper, opakujem, je. Potom v minulej sezóne si myslím, že všetci budú veľmi, veľmi obozretní a všetci budú robiť maximum, aby sa nestalo to, čo sa stalo, poviem príklad, v tej prvej štvrtine alebo v prvej polovici nám a potom ďalším, že jednoducho máte málo bodov, dostávate sa pod obrovský tlak. Nefungujú vám veci, neviete, čo máte už robiť, pretože čokoľvek sa spraví, sa nedarí. Chytilo to Fridek, potom to chytilo ďalšie 2 týmy. Nakoniec vypadlo z Nojmo, ale jednoducho myslím si, že ten začiatok tento rok bude celkovo v lige asi o mnoho koncentrovanejší, obozretnější a náročnější. Webový portál Hokej.cz, o kterém jsme se tady bavili, nás tipuje na 10. místo. Je to v silách týmu podle vás? Samozřejmě víme, že ta Maxa Liga je nabitá, jak už jste naznačil, soupeři jsou velmi těžcí, takže je to ten cíl, který teďkom nosíte v hlavě, že bychom tady chtěli hrát to playoff? Každé mužstvo, každý tréner by sa mal pozerať hlavne smerom hore. Čím viac sa bude človek zaoberať tým, že záchrana, vypadnutie a čo keď náhodou, ja hovorím, že nechcem povedať vulgárny, proste kazí to myšlienky, kazí to hlavu, nespíte kľudne, chceme sa pozerať návrh, preto sme aj to mužstvo nejak tak osobnostne skladali, obrovské množstvo skúseností a kvalitných hráčov z extraligových sezón, mladí, perspektívni hráči, ktorí prišli z juniorky, polovicu týmu máme do 22 rokov, čo je pre nás taktiež dobré z hľadiska možno nejakého vývoja hráčskeho smerom, či už pre Činec alebo nejaký iný tím, tam, kde by sa mohli presadiť časom. Druhá časť kabíny, jak som povedal, je veľmi skúsená, kvalitná. O tých sa budeme hlavne opierať. Mladí sa majú od koho učiť. A či to bude 10. miesto, alebo to bude 12. alebo 5. To ukáže sezóna. Jak som povedal, môžete chytiť výborné zápasy, dobrú vlnu, získate množstvo bodov a katapultuje vás to navrch. Môžete prehrať pár nešťastných zápasov o gól v predĺžení, powerplay a zase ste dole. Takže. Čo sa týka nových hráčov, či je to na brankárskom poste, do obrany alebo do útoku, hľadali sme typologicky správnych ľudí, aby mali už aj niečo za sebou, aby nám pomohli práve v tých kľúčových a ťažkých kritických chvíľach, keď to najviac potrebujeme, či sú to obrancovia, ktorí prišli, či útočníci. V príprave sa prezentujú veľmi slušne, stále si to ale muselo sadnúť, hľadali sme vhodné formácie, dvojice, trojice, už som to spomínal, ako náhle sme neboli stále kompaktní a neboli sme spolu, tak sa to permanentne menilo. Ak si to sadne a budeme mať tie 4 formácie v tréningu a už budeme kompletní a sme kompletní, tak jednoducho už tie formácie si sadnú. Našli sme určite správne chemické spojenia a verím tomu, že do ligy tí chalani budú OK. Potrebujem mať 4 formácie, ktoré budú schopné v ofenzíve a ešte schopnejšie v defenzíve a plus špeciálne formácie k presilovkám a Jasně. Nicméně, Martine, už v létě vypadaly docela dobře ty přesilovky, které nám v předchozí sezóně vycházely výborně, nějaký 26% úspěšnosti, nejlepší z celé ligy, tak bude to zase ten faktor, na který budete chtít spoléhat. Máme tam kreativní, šikovné hráče, Vláďa Svačina, Rostia Márože, další borci, takže ta přesilovka znovu budete chtít, aby byla jedním z důležitých faktorů. Že? Myslím, že tých bodov bude viac. V prvom rade to bude obrana ako komplex, to znamená výborné výkony golmanov, na ktoré sa budeme spoliehať, výborná práca celej defenzívy, obrancovia a útočníci, aby jednoducho riešili správne a rýchle rozhodnutia, aby sa jednoducho tí súperi k nám dostávali čo najmenej a keď sa aj dostanú, aby nemohli toľkokrát ohrozovať našu bránu. Naopak v útoku musíme byť priamočiari, agresívni, kreatívni, hlavne v útočnom pásme, aby sme jednoducho zase naopak vytvorili tlak na súperovú bránu. Čo sa týka oslabení a presiloviek, mali sme tie presilovky najlepšie v lige, ale každý sa na to jednoducho bude už chystať, každý už bude vedieť, že máme tam 2 režisérov, ktorí to vedia prihrať, ktorí to vedia vystreliť, ktorí vedia vymyslieť niečo navyše. A myslím si, že súperi sa na nás budú dávať o mnoho väčší pozor, ale samozrejme vsádzame na to, že tie presilové hry, ak využijete každú 4. presilovku,
je to fantastické, ak by sa nám podarilo využiť ešte lepší percentuálny pomer. Vždy toto mužstvo posúva dopredu, ale musíme mať aj oči na oslabenia, aby sme neinkasovali, snažiť sa hrať minimálne v oslabenia, ale dnešné pravidlá už sú tak hodne striktné, že sa píska hodne veľa kontaktov, že myslím si, že tento rok to bude o mnoho viac vylúčení a o mnoho viac sa bude presilových hra oslabení. Ale ako si povedal, pokiaľ potvrdíme tú schopnosť hrať tú presilovku kreatívne s gólovou koncovkou, bude to veľká zbraň, ktorá by nám mohla pomôcť. Martine, spolupracujete s Juškem Daněm, s Honzou Dršatou, tak jak funguje ta spolupráce? Vemte fanoušky třeba do kabiny, jak váš trénerský triumvirát tam spolupracuje? Je to každodenná práca od rána cez poradu, či už hráčku, alebo len trénerskú, či už sú to videorozbory, debaty o tréningoch, o zostavách, o zápasoch, samotné tréningy, potréningové veci. A ak si niekto myslí, že robota trénera je od do, tak to vôbec nie. Tú ďalšiu mravenčnú prácu tí ľudia v podstate nevidia. A to sa nebavíme o tom, že nemá trénerský štáb voľné víkendy, čiže fungujeme aj troška iným spôsobom ako bežní ľudia. Na druhej strane zatiaľ ani som nemal nejaké výhrady, ten stav si sadol od začiatku môjho príchodu. My sme si jasne definovali, čo chceme, aké ja mám požiadavky od nich, čo potrebujem, aby fungovalo. A to sa týka nielen trénerov, ale kompletného stafu. A myslím si, že túto problém nie je, ale hovorím, stále sa dá robiť lepšie. Poslední otázka, Martine. Co byste vzkázal fanouškům, kteří vás podporovali už teď v létě, organizují autobusový výjezd do Vsetína, tak pár slov směrem k fanouškům, aby vás co nejvíc tady podporovali v Polárce, ale třeba i během zápasu venku. V podstate tým, čo sme končili sezónu, povedal som to tam v tom krátkom šote, aby pri tom ústve a pri tých chlapoch stáli nielen keď sa darí, ale hlavne keď to nejde. Lebo keď s prepáčením dávate góly z bufetu a vyhrávate zápasy, tak každý ruka hore, tlieska, fandí, kričí, proste je na našej strane, ale práve keď to nejde a keď sa mužstvo trápi a snažíme sa s tým niečo spraviť, aby sme to obrátili znova na tú pozitívnu a víťaznú vlnu, tak vtedy potrebuje to mužstvo stále držať tú podporu, cítiť ich, že neotočili sa, len nenadávajú len preto, lebo sa nevyhralo. Ja osobne, nemám rád fanúšikov úspechu. A to je asi najhoršie, čo sa môže stať každému týmu v kolektívnom športe, ale aj individuálnom. Ako náhle máte ľudí, ktorí vám fandia a reagujú s národnými farbami alebo klubovými iba vtedy, keď ste hore, ja to neuznávam. Proste, ak som fanúšik klubu, tak jednoducho som pri ňom aj v tom dobrom, aj v tom zlom a zase my sa budeme snažiť za to odzačiť maximálne správnym, bojovným, dobrým výkonom podloženým víťazstvom. Náš cieľ je určite hrať dobrý hokej, hrať účelný hokej, robiť radosť fanúšikom a snažiť sa dostať v tej základnej časti čo najvyššie, aby sme znovu vrátili to play-off na Halu Polárka. Ano.